Alexej sa narodil ako zdravé dieťa, čo nám všetci teda hovorili v porodnici, aj nás porodnice pustili, teda s tým, že Alexej je zdravý, a v 4. týždni sa začalo na ňom prejavovať to, že má nejaké teda problémy očividne, a v 5. týždni mu teda diagnostikovali túto spinálnu muskulárnu atrofiu, kde mu teda ochabujú svalstva. Tieto deti majú problémy s prehltaním, s dýchaním, a pri neliečení tieto deti sa nedožívajú ani 2 rokov života. V podstate toto všetko, čo sa deje okolo nášho synčeka Alexeja, je kvôli genetickej terapii Zolgensma, ktorá je veľmi finančne náročná a stojí 2 milióny eur. A momentálne sa k tomu štát postavil tak, že mu pomôcť nemôže, pretože tento liek nie je registrovaný v Európskej únii. Chceme sa poďakovať občianskému združeniu Premena, že prišlo s nápadom, ako recyklovať staré sviečky a vyrobiť nové. A v podstate týmito sviečkami môžete byť aj vy svetlom pre Alexeja. Ak si kúpite túto sviečku, tak viete Alexejkovi pomôcť sa približiť k cieľu, aby on mohol dostať svoju genetickú terapiu.
dnes v našom farskom kostole narodenia Panny Márie sme mali charitatívny koncert aj s podporou arcibiskupského radu v Trnave a tento koncert slúži na takú podporu pre liečenie, uzdravenie malého chlapca Alexia. Pred týždňom bol u nás krstený, takže je aj našim farníkom, je tým, ktorý prijal od Pána Boha tento veľký dar duchovný. A teraz sa snažíme podporiť aj jeho uzdravenie, urobiť niečo pre jeho rodinu, pre jeho blízkych, pre jeho rodičov. Sa tu zišli 4 spevácké zbory, vytvorili takú nádhernú duchovnú atmosféru, zazneli pekné sakrálne skladby, takže ja sa teším, že sme týmto spôsobom mohli prispieť na záver Fašiangov, tesne pred postom, aj niečím dobrým pre šírenie lásky v našom okolí, pomoc tým, ktorí trpia, ktorí sú núdzni. Som rád, že sme ľuďmi, že si vieme všimnúť tých, ktorí trpia, nezostávame ľahostajnými. Čo sa týka malého Alexeja, oslovil nás Janko Kudlík s požiadavkou, či by sme sa zúčastnili takéhoto charitatívneho koncertu, ktorý sme samozrejme prijali s pokorou a s láskou a radi prispieme. Sme radi, že mohli sme dnes na tomto koncerte vystúpiť i my, lebo sa nás to dotýka vlastne. Malý Alexej je vnúk mojej sestry, ktorá takisto spieva spevokole Svätej Cecílie a chceme takýmto malým skutkom ukázať, že ľudia ešte v dnešnej dobe dokážu niečo zo seba dať a niečo aj venovať.